Aj keď to tak vonku nevyzerá, opäť som zavítali najkrajšie sviatky a rých Veľká noc. Bohatý veľkonočný program si pre svojich návštevníkov pripravilo aj obchodné centrum v Martine. Ľudia si mohli vychutnať program plný veľkonočných tradícií, ukážky ľudových remesiel, výstavu kraslíc a o doplnenie atmosféry sa postarali folklórne súbory Kuriec a Fasan. Zaujímalo nás, či ľudia v dnešnej dobe dodržiavajú veľkonočné tradície. Áno, každý rok sa snažím dodržiavať, no a pred Veľkonocou hostím, kde boli takí zero, malujeme vajíčka, každoročne čakáme na od rána, od pondelka. Jedného z remeselníkov sme sa spýtali, ako dlho pletie korbáče a toho k tomu priviedlo. Korbáče pletiem už vyše 20 rokov a pletiem ich odtedy, čo som začal tancovať vo folklórnom súbore a vždycky v nedeľu pred veľkonočnými sviatky, teda veľkonočnú nedeľu sme sa stretávali všetci súboristi, aby sme uplietli korbáč, ktorým išli na kúpať naše dievčatá do súboru na veľkonočný pondelok. Morena bola staroslovanská bohyňa zimy a je veľmi známa aj v dnešnom folklóre. Tradičným rituálom praktikovaným aj dnes je vynášanie moreny a jej upálenie alebo utopenie.